A ďalšia vec, ešte na ktorú som zabudol, ktorú ste tiež spomínali na dnešnej tlačovke, sú vaše clá, pán Fico. Áno, vaše. Lebo koho politika bola tu na Slovensku postaviť automobilky a spraviť Slovensko závislé len na automobilovom priemysle? Nebola to náhodou vaša vláda, vaše vlády predchádzajúce, ktoré tu podoťahovali tieto automobilky? Tak čo teraz nariekate? A teraz čo bude? Volkswagen, ktorý zamestnáva najviac zamestnancov samozrejme na Slovensku, začne prepúšťať nejakú časť ľudí, zníži výrobu aut, keďže sa budú oveľa ťažšie predávať do Ameriky. A potom čo? Čo tí nezamestnaní tu budú robiť? Keď nebudú mať ani čo žrať, lebo všetko im vyhubíte a nebudú mať ani prácu. Toto nám odpovedzte. Ako tu budeme ďalej fungovať? Toto je vaša politika, pán Fico. A vašej vlády. Aj predchádzajúcich vlád. Tak by ma potom ešte zaujímalo, že na kieho frasa nám je tu baterkáreň, ktorá sa tu ide stavať na úrodnej pôde, čo nám tiež vlastne zdevastujete vašou politikou slovenskou. A nebude sa vyrábať, alebo bude útlm, ale my budeme mať baterkáreň na Slovensku. Hurá! Ale čo? Však vlastne sme zachránení. Keď tu vyhubíte všetok dobytok, všetky prasce, kozy, ovce, tak potom nám ostane aspoň viacej trávy. Môžeme žrať to a seno si nakosíme na zimu. Tak sa majte pekne. Spomeňte si na tieto slová, keď budete si papať svoj stejčik. Argentínsky. Bastardi.